A takisto nezákonné je počas kráľovskej neprítomnosti obsadiť stroj. No, povrne robím. Nechci ma nachovať. To nie je všetko. Chcem vás varovať, že ak neprestanete vybrať tie nehorázne dane, povediem anglický ľud do vzburu proti vám. Prečo si myslíš, že ťa môj ľud poslúchne? Napríklad preto, že na rozdiel od iných rodinných ľudov, ja mám perfektný anglický prízvuk. Tak mám byť úprimný, ten chlap mi začína ísť pekne na nervy. Nebojte sa vysúsť. Ja sa o toho opereného odvážilca hneď postarám. Vyzývam ťa na súboj. Skús odmietnúť. Príjme. Idiot! Počkaj, aha. Dám liečiť vojakov a ako to bude sledovať sa zvedaní. Píše na tvoj účet Loxley. Prosím, môžem platiť čekom? Veď teba tie srandičky prejdú. Budeme sa byť to vtedy, kým jeden z nás nepadne mŕtvy na zem. Teda boj na život a na smrť. Do poslednej kvapky krvi. Iba ty pripravil som a zábavu. moje stráže! Ja neviem, či to mám dobre naštelované. Účet, prosím, všetko spolu. No, Aj tam sleduje, v tom druhom. no, aj tam behá. Ľuďovsko, schováva sa ti myška? Koťuha to je, čo? Ti schováva. Co to? Hotelová služba, pani. Ďakujem. Naši vedú, ak ma služ neklame. No, sa mu nechce sledovať. Alebo moc rýchlo chodí. Zachráň ma, zabitých šivákov. Zachráň ich a zabijem tvoje vši. Nie. Nemáš chuť, máme loď. Útočníci pripravení? Pál! Panna Marian, veríte v lásku, na prvý pohľad. Podľa toho, na koho sa pozeráte. Aby som. Áno. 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 Čelo tož. Ešte rezanie. Koniec prvej časti. Kus. Ale tam je presne. Som rada, že som vás našla. Poďme preč. O chvíľu tu potičie krv. Ej, čo bere? Zober mu ten papierik. No to s tebou bude hrať. Ti ja vysype popolník. Vieš, to si myslí. Okamžite zatraste tie dvere. Nesmie preklznúť ani myš. Moja reč. Budeme gúbať. No, Dúfam, že to bude stáť za ten rachot.
Trošku, ja som si odpila. Ale tu kde mám? Ešte tam. Si dám teraz. Máme ho. Máme ho. Aha. To je správne, Lano.